Ona pôjde behať v gumákoch? Začudovalo sa dievčatko na futbalovom ihrisku, kde sme čakali na štart Ankinho prvého bežeckého preteku. Ja už som si na tie gumáky zvykla, takže mi to ani neprišlo nejaké divné. Nakoniec sa ale rozhodla pre tenisky a bežala tak ako všetky ostatné dievčatá. Aj keď rozhodne vynikala vzrastom, Anka bola jednoznačne najmladšia účastníčka bežeckých pretekov v Dolných Orešanoch. Tesne pred štartom začala na chvíľku mrnčať, že nechce ísť behať, ale potom, keď ju zapískal a rozbehli sa a všetky ostatné deti už je nebolo. A, hoci dobehla posledná, tak sa z toho viditeľne tešila. A dovolím si tvrdiť, že Anku baví behať. A baví ju veľa iných vecí, o ktorých by sme vám chceli povedať. Možno to bude znieť ako, že taká, že, čo to je za téma, že jednoduchá, čo baví naše dieťa, ale ono to úplne nie je také jednoduché, pretože som už viackrát bola v takej situácii, keď som videla, že napríklad na ihrisku sme hej, a máme nejaké sladkosti a dobehne za nami nejaké dieťatko a vidím na tých očiach, že uf, strašne by chcelo. A príde mamička, že ona také nelúbi. A ja vidím na nej, že by ľúbila. <laughs> vidím na nej, že by si dala, hej. Ale prosto maminka povie, nie, ona také nemá rada. Tak len, že, či naozaj vieme, čo to dieťa má a nemá rado, alebo sú to len také naše zbožné priania a že my tak nejak rozhodujeme za tie deti, čo by sa im malo páčiť a čo by mali mať radi a nemali radi. Nie je to úplne jednoduché, podľa mňa. Prvá vec ma tak zarazila v tom úvode, že vynikala vzrastom. Vynikala nevzrastom. A, a, a... vynikala ní, tak... nízko tou. ju tam udopali chudátko. No. Ale, Lebo ale... ona mala tie krátučké nožičky a také to bolo roztomilé, ako utekala. Ale dobre, však ja som, ja som najprv sa tak, akože, myslel som si, že bude behať, ale tak som sa obával toho, že či náhodou ju to presne že bude baviť a či nekašle na to a že či len... Mama Beškyňa nechce mať zo svojej cery, no. ceru Beškyňu. Vieš, ja ju tiež nenutím uh, boxovať do pitla a búrať sa s inými devčatami. Ako, ako, rugby. na rugby. No. A zatiaľ, zatiaľ ešte. Ešte no. nemá superky. No ale akože veľmi, veľmi dobre to bolo potom. Dobre, bežal som pred ňou, a ty v podstate vedľa nej, čiže išla tak nejak, že zdavom, ale celý čas, čo to bolo možno 100 metrov, celý čas behala a že rýchlo a fakt mala, že... že Úsmev na tvári, čiže mm, by som sa tomu možno aj povenoval ešte, že keď bude nejaký takýto beh, tak uh, s ostatnými ju bavilo hlavne aj to, keď si jej priplána štartovné uh, číslo. Startovné číslo, startovné hmm. číslo si jej na tričko, tak to ubavilo. už mala pocit, že je niečoho súčasťou, aj keď chudotko, neviem, či tomu celému celému porozumela to. v hlavičke, lebo však malinka. Ja čo nesnášam beh, tak sa mi to líbilo. Presne preto mi napadla táto téma, lebo ja som na nevidela, že sa teší, ale zároveň som si kladla v sebe otázku, že nie je to len tak, že ja tam chcem vidieť ten úsmev. Že nie je to len o tom, že fakt ja by som hrozne chcela, aby so mnou chodila na tie bežecké preteky a aby rada behávala aj so mnou ideálne. A že či to len tak nechcem na ňu, vieš. Tak hej, no bolo tam to riziko, že, že presne toto, toto ideme robiť. A presne keď začala mrnčať v tom úvode, ako som ju tam postavila a hovorila som jej, že Anička teraz ujú zápiska a pôjdeme bežať. A ona, že... Mm, nie, nechcem. Vieš, a úplne... No, však to a, mám ja tiež a, také pocity pred tým, a... jak Ujo zapíska. A ja, že fú, tak teraz dobre, no tak keď nechceš, tak, tak nemusíme. Už som sa aj pohrávala chvíľku, teda stotinu sekundy aj s tou myšlienkou, že nakoniec nevyštartuje, ale išla. Išla, usmievala sa, tešila sa a hlavne potom dostala zmrzlinu, takže... No, mm. no. Ale ja som si tiež myslel, že síce vyštartuje, ale proste zabočí úplne Inde, pôjde niekde, uvidí psíka, tak pôjde za ním a kašle na to. Ale je dobre. Išla s davom a našťastie sa ten tak rýchlo nerozplynul. Rozoberáme teda to, že čo decka majú radi a či si to uvedomujeme alebo že či naozaj, že. že Sičíname či, či to, vôbec... to, že, či, že, že, že to čo majú radi, naozaj majú oni radi a nie my. Tak, že či čiže... to je naozaj radosť toho dieťaťa, alebo je to len to, že ja by som chcel, aby sa to tomu dieťaťu páčilo. Hej, čiže toto by som zaradil do zoznamu, že môže mať rada. Akože už vieme pár vecí, čo má rada, napríklad, keď môže tak dobre šlahnuť kiky, tak to má rada. alebo tý... Má strašne rada jedlo. Inak, ale toto je ďalšia vec, že my často hovoríme, že má rada jedlo a že veľa je. Akorát, že neviem, či si si to všimol, ale toto už nie je veľmi pravda. Že že až tak veľa nie je. Keď si to tak uvedomíš, že koľko ona zje za deň, keď je s nami, tak je to extrémne málo jedla. Podľa mňa by mala jesť tak dobré. oveľa viac. Ale pol dňa je v škôlke, to hovorím, hovorím aj čo, čo sa tak nami. najviac je od rána do poobede. Ja si myslím, že v tých jasličkách ona dodržiava tú stravu dobre, že ona je s deťmi všetko, že keď oni pekne si dajú tie ranieky, desia tú, Uh, Olovrán obed, hej a tieto veci, že ona to pekne, keď idú všetci jesť, tak ona pekne s nimi je. To nám aj učiteľky hovorili, že to tak je. Ale ona, keď je doma, tým, že my nemáme takúto, takéto klasické stolovanie, my no, cez víkend málo, kedy sa nám stane, že sme doma celý deň, že my skôr tak ako chodíme kade-tade a dáme si aj niečo v reštaurácii a ona moc to s nami... Ne, ne, akože nezdiela, ona si s nami nesadne v reštaurácii, nedá si ona jednu porciu jedla. Ona niečo odie z môjho, ale to je tak strašne málo, že ty to ani... Však ako, áno, nie je ne, vo veľkých množstvách, ale má určite rada jedlo a rôzno druhé, pretože po všetkom ona siahne. Však keď, je, keď dojde za nami, že do halušky, tak ona ide rad za radom. Slanina, kukurica, čerstvé halušky, nejaká tá omačka. Sebas. Ide Áno. dobre, to si popapá, všetko. Ešte si všimne, že á, máme perník, tato, kovačík, tak to jej dám, ten zbašti celý. Potom ide vedľa, Pištovi do spiritu, do baru, do vedľajšieho baru. Tam hneď zákazu, Hneď si zobere chrumky. Možno asi viem, čo myslíš. Nezie, ich celé. Ne, nezožere ich celé, ale akože ona no, podľa mňa... Ona, ona, ona si tak akože dá pár kusov, ale nezje to celé. Ale podľa mňa to má rada, že má rada jedlo, pretože ona úplne všetko je... Akože nie je toho úplne veľa, ale, ale všetko, čo vidí, len vidí niečo a dám si papať. A len tak ho ochutná. Takže samozrejme neprežere sa, jak my. Dobre, že sme nežili v práveku my by sme zabili mamuta, vieš, ak by to dovolilo. Celý by bol náš. <laughs> na večeru. Však ja. lebo ešte je, vieš. Je no, tam, no. Ja som nevedela pochopiť na základnej škole, ako môže niekto zjesť polovicu horálky a tú druhú polovicu si odložiť. To sa nedá. Mm -mm. Ako môžeš celý deň fungovať v škole s myšlienkou, že polovicu horálky máš máš v ruksaku. Vidia by som celý čas myslela na tú horálku mm. a na to, že ju potrebujem dojesť. No, jasné. Alebo máš niečo nedokončené. Ja neznašam poloviča tú robotu. Čo sa týka toho jedla, viem, čo som chcel povedať, že ja keď doma varím, tak ona stále hovorí, že hore pozerať. A ja ju vysadím na, na kuchynskú linku, linku a vysvetlujem jej. A ju to baví možno tak 7 minút, čo je dosť. Vieš, že pozerá, aj niekedy sa niečo opýta, ale úplne od veci a potom ide dole, o tom ide preč. Ako ochutná, zobere a potom keď to doje, tak príde zase si, si zobnúť. Čiže čo sa týka jedla, možno by som to rozvíjal tak, že, že začne mi učiť potom variť, keď už bude vedieť aspoň udržať vidličku. Ale vie, však ona sa vie aj nájsť sama. Áno, však ale má tu tú, tú detskú takú, tak, také, také hračky, že má tam nožík a prekrajuje ovocie. Akorát ten nožík drží vždycky naopak. A keď ho ide prekrojiť a náhodou ho má dobre, tak si ho otočí a, a reže to tou tupou stranou. Tak hovorím si, dobre, ešte máš chvíľku čas. Takže boli by sme radi, keby rada varila a zatiaľ... Jej, to by som bol. Rád. No. Zatiaľ ešte nevieme, či to bude mať rada naozaj. A bol by som rád, keby rada varila a vedela variť také veci, čo ja neviem, vieš, aby sme sa to doplnili. Ja som si všimla na nej, že miluje motorky. To naozaj prejde okolo motorka a ona je úplne z toho, akože to, keby ste videli, čo ona robí. Ona začne kričať, že Motodá! A úplne sa tak trasie. A, druhá. A, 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 a úplne, akože fakt je z toho, že hotová. Tak mi napadlo, že dobrý nápad bude zobrať ju na preteky plochej dráhy v Žarnovici. Ja som vyrastala v Žarnovici, pre mňa tá plocha dráha je proste moje dospievanie, detstvo dospievanie. Mňa každý víkend budili plochodrážnici, ktorí trénovali na dráhe, lebo my bývame tak, že vidíme zbytovky na tú dráhu. A ja mám k tomu taký fakt vzťah vrúcný, že mi tak až bije srdiečko, keď počujem tie motorky, špeciálne tie plochodražné. A tak som sa potešila, že že kto asi má tak nejak po mne tú radosť k tým motorkám. Akorát, že sme zistili, že ona má rada, keď je to tak jedna motorka a keď tak akože... Alebo keď je ich veľa, tak že stoja. Že <túženie> stoja. Hej, že ako náhle už je hluk, tie plochodrážne začnú štartovať, tak to... To bolo, že pokiaľ som ju mala na rukách, tak dobre, tak sa pozerala a, a bola tak len ticho. Ale ako náhle bola, že mimo nás a začali štartovať motorky. Bože, to bola taká panika. Ona úplne to, strašne sa toho zlákla. Ale ťažký víkend. No a áno, takže to sú motorky. Ako, ja si stále myslím, že ich má rada, akurát, že... Ja si že ich má rada, však aj teraz, aj niekoľko dní potom stále vyšiluje, keď vidí motorku. Mody. A potom ešte keď sme spolu na balkón na terase, tak sledujeme vždy lietadla. A keď ide lietadlo, tak ona, že ahoj, tadu, ahoj. A kýva, že poď sem, poď. Mi prišlo ako dobrý nápad ju zobrať na letecké dni. Hej, lebo však preca lietadlo. <laughs> Hej. Akurát, že tiež som to úplne nedomyslela, pretože cez týždeň bola búrka v Trnave a bola taká fakt, že echt a hrmelo. A my sme zistili doma, že ona sa bojí hrmenia. Ja milujem, keď je búrka. Ale ona zjavne nie. No veď preto to ľúbim ja. A ona, že... Vieš prečo? Dobre, za mnou a ona si tak ľahne ku mne lyžičky, tak mi dá ruku cez ňu a je ticho a je tam a vydrží. <laughs> lebo... lebo toto, akože dobre, takto ocovsko cerská láska u nás sa akože prejavuje, ale vydrží jej tak 3 sekundy a potom ide zase niečo iné robiť. Ale tuto, že naozaj keď hrmi dlho, tak ona vydrží pri mne ležať, že niekoľko minút. A, a, tak, že, že, má aj stískať a tak. No, mm -hmm. ja mám rád, keď hremí. To je pekné. Dáme, no a... Mám toto to dokončiť? <laughs> Prosím ťa, zober to za mňa. Keď sme boli na tých leteckých dňoch, a prešla okolo stíhačka, tak ona si myslela, že hermí. No, takže ona, ona bola z toho taká No a tuto, tuto zasto trošku závanilo tým, že či náhodou e, nevidíme v nej tú radosť toho, z čoho máme my, lebo akože ten húkot tých raptorov alebo proste hociakých stíhačiek, to je že najskutočná vec. Mm. To ti prejde telom a odpadávaš. To ja, ja to zbožňujem. Milujem, strašne to mm. mám rád. To je, to, tak ti začne brnieť hruď keď si blízko tej stíhačky. Toto sme si mysleli, že wow, to odpadne z toho a no, odpadla naozaj akurát, že doľava. No. no. ale akože vrtulníky a tie bombardéry a takéto, to sa je ľúbilo. No a tí Flying nerobili. Bulls, čo boli tí Red Bulláci, keď tí štyria, vieš, na tých lietadielkách leteli, tak to sa aj páčilo. No, tí, čo robili aj také dymy. Áno, no, lebo to, som... sú, tí sú aj potichu vlastne lietajú tie lietadlá, a to sú také tie, čo nám lietajú nad bytovkou teda neúplne tie isté, ale chápete, to že zvládala. Ale ako náhle prišla stíhačka, čo som akože milovala, čo milujem ja ten zvuk, tak ona bola z toho hotová. No, či, čiže ono ale je úplne logické, že zo so začiatku sa jej môžu páčiť veci, ktoré sa páčia nám, lebo my jej ich ukazujeme, vieš, že tak nám sa to páči, no tak to robíme, alebo chodíme tam, čo sa páči nám. Čiže uh, akože je logické, si mysleť, že sa to páči aj tomu dieťaťu, keď vyvolá v nej to len nejakú emóciu. Lebo veci, ktoré my nemáme radi, no tak vieš, ako, čo, nechodíme si lahnúť na plaž na 5 hodín, takže neviem, či to má Anka rada. Ja sa nezistíme to, nezistíme, lebo to neváš. nikdy nezoberieme. Hej, akurát, že je dôležité si ústrehnúť to, ne? že či, či teda ju budeme do toho tlačiť, lebo si myslíme, mm -hmm. že to má rada a len dneska má zlú náladu, alebo jak to potom postupom času, keď bude staršia, um, zistiť, že či to má naozaj rada, alebo nie. Pretože napríklad, ja, ja som z hudobníckej rodiny, z muzikantskej, však lebo oco bol, detko bol, ja neviem, bardo, všetko je, muzikant a dali ma tiež a zo začiatku to vyzeralo aj tak, že ma to baví a čo ja viem čo a potom som doma lámal slaky, na husle hram. A lámal slaky len, aby som nemusel cvičiť. Hej, oco herví, pretože jeden slak tisíc, tisíc korún, ah, mm. 35 eur alebo koľko ešte v tej koruny. Tuto napríklad, dobre, že oni ma tvrdo do toho držali, že teda áno, Tý, teba to síce teraz nebaví, ale ťa ale to baviť. A nemal som na výber a vidíš, a nakoniec 11 rokov sme mali kapelu, čo bolo super a máme náhradých PCD No a som tomu rád. A zase na druhej strane, keby ma to ozaj nebavilo, tak by to mohol byť aj problém. Mohlo, mohlo by mi to nejak tak, že, že, že ne, nikdy, zabudni. Že, v ktorom veku to tak nejak, tak dávať na to viac pozor. Že, že čo má ozaj rada a začať sa tomu venovať, alebo, alebo ako to odlišiť. Ale treba podľa... zistiť, že to má ozaj rada. Hej, ale to je ako, že pozri, kým nie sme úplní dementi, <laughs> tak to by sme asi mali vedieť ustriehnúť. Ne? No, neviem, že tam podľa mňa tie <laughs> rodičovské túžby voči deťom sú podľa mňa veľmi silné niekedy že niekedy naozaj tí rodičia fakt tak veľmi chcú, aby to dieťa nejaké bolo a robilo nejaké veci také, ako si rodičia vysnívali, že niekedy je to až také príliš. A ja neviem, kde už tá hranica je, vieš? Možno aj tie tvoje husle boli už príliš na mňa napríklad. Že ja už by som ťa nenutila do toho. Uvidíme, no takže... Uh... Ale ináč, a vidíš, a toto celkom súvisí, čo ma napadlo teraz, lebo oco je uh, organista, uh, klavirista a detko takisto. A chceli tiež, že že nech na klavír, tak sme došli do pesinka do umeleckej školy a sme povedali, že klavír všetko jedno s druhým a pani učiteľka povedala, že no ale on má prsty na husle. Čo či, podľa mňa blbosť, ne. prsty na husle. A dali ma na husle, ale to len preto, že bolo málo huslistov jak, bola... A oni sa ma ešte pýtajú, úplne si to pamätám, že budeš chodiť na husle? Áno, a ja som ani nevedel, čo to je. Veš. Takže, takže až, ja som mal 5 rokov, keď ma zapisovali, tak hovorím, dobre, idem, čo mne to je jedno. No čiže to je tiež, aj pani učiteľka to robila. Vidíš to? Hneď. Ešte som tam ani nenastúpil a že ťa budú viac baviť husle, lebo máš prsty na husle. A pritom ona potrebovala, aby som išiel na husle. <tínsť> to je krásne. No jasné. Čiže, <tínsť> čiže už vtedy to na mňa používali. Oh. Ale nevadí mi to už teraz. Čo? keď sa bavíme o týchto veciach, takých tých, že čo máš rád, alebo si myslíš, že máš rád, uh, tak ja stále myslím na ten film Teória Tigra. Neviem, či ste to niekedy videli, ale môžete si to pozrieť, je to taká, taká pomerne ľahká komédia. Česká hlavne. Česká. A je to super. Jiří Bartoška. Bartoška. Yes, to je výborný, on je výborný. Aký by som bol žena stará, tak ja ho chcem. Fakt že perfektne to stvárňuje, že, že že super, naozaj že veľmi dobrý film. Je to o tom, ako je, je to tak postavené, že my ženy aj väčšinou to tak sa stáva v pároch, že ženy si myslia, že vedia lepšie, čo ten muž chce nie že lepšie, ale oni to dokonca ešte postavujú do role, že ty čo, ty vôbec nevieš, čo chceš. No ne, že ty vieš lepšie, čo ja chcem, ale že ja ani neviem, čo chcem. Čiže Áno. ty to musíš za mňa vyriešiť. O tom je vlastne ten film. To je také, si spomínam, na taký vtip, výšky, že žena povie, že Milačík, Daj si sveter. A čo, už ideme? Či je mi len zima? To mi všetci pripomína ten film, ale, ale tak to je. A to je v podstate ten problém, čo tu riešime, že jak ten film dopadne, tak, tak to asi nechceme, aby to dopadlo. Áno. s deťmi a s ich prípadnými koníčkami. A k čomu sme sa vlastne dopracovali? No, ja neviem, že k čomu si sa teda chcela dopracovať a či, či, chcelo byť z tohoto nejaké vyústenie a strašný, nejak, ne, strašne nejaké životné zistenie. Myslím si, že nie. Myslím si, že len som chcela tak trošku tak ako načrtnúť takú, um, takú nie že tému, ale len taký a... Len, len také, že sledujte sa, a sledujte to svoje dieťa, že či naozaj chce robiť to, do čoho ho možno trošku manevrujeme a keď chce robiť niečo iné, že zase mu úplne možno v tom nebrániť, no pokiaľ teda nechce byť kamarátov na ihrisku. Ja neviem, napríklad Anička, ja som nechcela, priznám sa úprimne, keď som sa dozvedela, že budem mať dievčatko, ja sa tým netajím, ja som vždy chcela chlapca. A keď som sa dozvedela, že Anička nie je chlapec, alebo byť to dievčatko, tak som si hovorila, že je Bože, ona sa bude hrať, ona sa bude hrať s bábikami a to je hrozné a to nikdy nedopustím, aby sa ona hrala s bábikami. Jasné, to je A je to proste trapné a tie detičky chodia s tým kočiarikom a s tými bábikami. No proste úplne som voči tomu bola taká, akože takto. Toto som si tak v sebe povedala, a ešte som dokonca povedala, že sukne nebude nosiť, lebo proste ne. A... <súber> <súber> Je pravda, že Anka nosí prevažne tie plačiky, lebo sa mi prosto páči, aj sa mi to k nej hodí. Ale občas jej už dám aj sukňu, však dobre. A boli sme na návšteve, ona sa tam hrala s bábikami. Ale ona sa tak pekne s tými bábikami hrala, že jednak ja mám zásadu, že som proti hračkami a ja to nemám úplne rada, keď proste veľa hračiek. Aj to každému vždycky prizvukujem, proste nekupujte jej hračky. A už vôbec nie, že zoberiem si z návštevy niečo, keď nám akože ponúkajú, ale ona sa tak krásne s tou bábou hrala. A ja keď som to videla, si hovorím, že to prečo by som jej mala ja brániť v tom, že sa ona chce hrať s bábikami len preto, lebo ja mám v sebe nejaký taký... len preto, že si chcela chlapca. Len preto, že som chcela, aby sa hrala... anička. A Autičkami, no tak tak sme prosto si dokonca tú bábu aj z tej návštevy odniesli. A ona to teraz... fakt? Tak si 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 ešte ani nekúpila? Dobrá. Tak <laughs> som vybavila. Je bolo. No takže, a ona teraz ju má naozaj veľmi rada, aj s ňou spáva, aj s ňou všade chodí, ukazuje jej. <laughs> sme boli teraz v Žarnovici, tak s ňou tak išla, išli sme okolo vody, kde boli kačice, tak ona si ju tak, bába, poď tu, seď. Posadila si ju a A aha, táčice a ukazovala jej, že kačice tu sú a úplne to bolo také milé. A o toto všetko by som vlastne pripravila ju, keby som si išla tvrdo za autíčkami. Vieme ešte nejaké veci, čo má rada? Čo má, že úplne rada? No, no, gumáky. Gumáky má rada. Milé gumáky. A to tiež som na začiatku ich schovávala do skrine. Ale to ti písalo veľa ľudí, že aj ich... Že to je normálne, Mane, že to vlastne normálne ne? deti majú takú nejakú fázu no. životnú, že gumáky. Tak to má teraz Anka. Aj, a prečo hovorím, to není zrovna pohodlné, no? No, ja to nechápem. Fakt to hm. nechápem, že prečo a v lete, však to je hnusné, vy to sa im musia potiť nohy otras. <laughs> a nie, ona prosto má rada tie gumaky, tak ich nosí. No a, a, tiež hovorím, že som ich na začiatku skovávala do skrine s tým, že nebudeš nosiť gumaky a potom si hovorím, že si... no dobre, no, tak keď ti na tom tak záleží, ako že keď sa ti v tom dobre chodí, tak si ich zober. Vieš, čo som chcel? No máme, ďalšie, lebo máme aj druhú dceru. Ináč vlastne my máme ešte, dve deti, hej. Tá ešte, u nej sme zase na začiatku, to čo sme riešili s Aničkou bola kedy, Bolo kedy strašne dávno a na nej ešte není ťaž, ťažké odpozorovať, čo má rada. Má rada, keď je holá a má rada no, prsko. Áno. To má veľmi rada. Potom má rada, keď je robím také grimasy, hoci jak idiot. A, ale ona už prekonáva také tie prvé... Mílniky. Um, áno, ďakujem. Snažil som sa, alebo viem, čo idem povedať, snažil som sa tomu nájsť nejaký taký príjemný názov, Aha. a ktoré prekonávala Anička a my sme v podstate tiež prekonali teraz tento týždeň prvý milník Kristýnkin. Vieš, o čom hovorím? Nie. Ne? No, ja sa až bojím, čo? No, však prvýkrát nám padla z gauča. Ja, nie, bože, fakt to chceme hovoriť. Ne, nechceme. Nepovedali sme to. <laughs> Dobre. No však toto sme riešili presne dávno, sme to riešili v nejakom podcaste. Ne, v nejakej časti, že Anku si položila na kraj gauča, na kraj postele, pretože sa vedela otáčať akurát do toho kraja, kde už postel nebola. Tak aby sa otočila do druhého kraja. Čo akože... Vidíš to? Aj mne to po tých rokoch strašne dávnych, dlhých, mi to príde takisto vtipné. Vtipné to, smieš. ako si to podal. Ale ona, my, my sme tej postele mali vyspadované do väčka. Jasné. Čiže úplne zvrži, spali, bolo, logi takže... bolo logické, že ona pôjde do do toho večka, no mhm. ale nešla. A Kristýna, nechápem, čo sa stalo? A to akože naozaj, ona sa nevie ešte pretáčať? Mm, na dvakrát? Námietka. Asi áno. <sus> tak asi áno. A, no a prosto nám spadla. A ja, ja jak som ju počula, ja som počula buchnúť a počula som plač a ja som sedela na záchode a si hovorím, ja neverím, že sa to stalo znova. Never, ja neverím. Ach, no. Ale na ten tie reakcie, že vlastne neboli sme takí už z toho vyjašení. Potom som si že niečo si písala uh, Maťkovi, alebo ať teraz, neviem... Že... No kamarátov zachádzame. Aj základná, to, čo rúbame. sme ich v podstate informovali aj o Anke. O, áno, o prvom, pr páde. o prvom páde. Ale vtedy si to akože riešila silno, že si pozerala, či sa jej nerozchádzajú oči, či reaguje a tak už dlho, dlho si ju pozerala, aj keď potom zaspala. Aj v noci sa tak... som ju budila. No, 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 že mm. či náhodou niečo. Tuto sme proste si ju chytila, že jej, prepač moje, no. Ho. sme ju <laughs> pohľadkali a položili sme ju naspäť na no ten istý gauč. Podľa keby sme mali tretie a padne tam z gauča. O, prosím ťa, čo? Ište hrozné. No. Ište my sme hrozní rodičia. Už ju dávam iba na zem. Bo už viem, že... Ale tam je Aniška, pozor. A to je ďalšia vec, ja vždycky poviem, že, že je na zemi, dávajte na ňu pozor, aby ste na ňu nestúpili. Aha, no. ja len počujem z izby, že... Bá! <rý> <rý> A plač. Keď, ale... keď, je, Aniška pri nej, tak víš, ďalšia vec, čo má rada. A to som povedal hneď na začiatku. Že ju buchnúť? No, že sa s ňou ľubí tak hrať, ak ona nemá cít ešte. No tak vždycky, keď sú spolu, tak vždycky jeden z nás tam je pre istotu, pre Boha. <rý> Áno, áno. to je hrozné. Aj keď Kiki už je taká trošku taká zaobalenejšia, takže už nie je taká krehká, ale aj tak zaobalenejšia, že naozaj má také veľmi tukové nožky. Dobre, tak pochválili sme sa, že teda prvý milník, prvý pád s Kikou máme. Vidíš to teda inač, to by sme mohli ináč niekedy si pozrieť tie obsahy tých starých podcastov a tak nejak to porovnávať. Že či sa to deje s a že ako na to reagujeme možno, a mm, či to mm. má nejaký vývoj. No. Ale, ale nezabúdame na tieto nové témy. Napríklad mm. to, že už si všímame, že teda Anka má niečo rada a nemá a teda aby sme si to začali všímať a uvedomovať si, že či toho zajíma rada ona. A <sínsky> to nie je len naše zbožné prianie. No. A ďakujeme veľmi pekne, že ste si nás vypočuli. Tém na najbližšie nahrávanie máme niekoľko aj z tohto nášho nahrávania tak sa budeme tešiť, ak si nás vypočujete aj na budúce a ak si aj vypočujete tie podcasty, ktoré už sme pre vás e, kedy si nahrali, nájdete ich na všetkých digitálnych platformách na podmas.sk a nás môžete sledovať na Instagrame, kde som ako triezva mama podcast a občas sa tam priplichtia aj Janko, ale on nemá veľmi rád sociálne siete, takže e, skôr sme tam len my dievčatá. Ja im len narozumiem, to všetko.